Pavelka, individuálny prienik Pavelku, finálna prihrávka a napokon je to gól na 1-1 v 44. minúte. A teší sa hráč s číslom 10, Bekezeli, Sibanda, legionár zo Zimbabwe, Lehota pod Stančíkom, vyrovnáva skóre na 1-1. Ak sa pozrieme, ako hosťujúca defenzíva nezachytila prihrávku od Adama Pavelku. Kamil Karaš nestíhal prihrávajúceho hráča. Ešte sa loptu snažil už pred Sibandom poslať do siete Adam Horvát. A napokon sa to podarilo ale tomuto mužovi. Teraz strela z veľkej diaľky a to bola žrť na hosťujúcej bráne. Do lopty sa oprel Bekezeli Sibanda a bol blízko k tomu, aby strelil druhý gól v tomto zápase. Tak sa pozrime ešte raz, ako 30 gól z tohto pre Nigeričana nebol a Franka Peter znamená bez vážnejších problémov celú situáciu pokryl. Teraz ale na opačnej strane rýchly protiútok domáci, ktorí sú už v pokutovom území. Šanca! 73. minúta a to bol dobre zvládnutý break zo strany domácich paníkov. Hostia môžu ďakovať brankárovi Hamrákovi, že ich podržal a že už domáci nevyhrávajú.